ak sa nezaplatí byt, tak skončíme s deťmi pred sviatkami na ulici. Vo veľkolepej akcii pomoci hviezda OKTAGONu Attila Vek. A ty, Marko, čo chceš byť? Boxerista, ako ty. Keď už budete boxovať, budete zápasiť, potom budete chrániť maminu. Výnimočné vianočné v siedmom nebi. V nedeľu o 20:35 na Jojke.